Aké boli najvýnosnejšie typy investovania za posledných 40 rokov? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Krypto som do toho nedával, lebo to ešte 40 rokov ani nie je. Na poslednom mieste skončilo zlato so zhodnotením 1,12% ročne po zohľadení inflácie. Zmienku stojí spomenúť aj to, že rástlo vždycky len vtedy, keď bola nejaká kríza. Na 5. mieste skončilo také portfólio, ktoré by ste si namixovali s štýlom 25% akcie, 25% dlhopisy, 25% zlato a 25% by ste povedzme držali v keši. Toto portfólio za posledných 40 rokov robilo po zohľadení inflácie 3,98% ročne. Na 4. mieste skončili čisté 20-ročné dlhopisy so zhodnotením 4,04% ročne. A ideme do finále. Top 3. Na 3. mieste sa umiestnilo portfólio, do ktorého by ste si namixovali tak akcie, ako aj dlhopisy, ale dali by ste si popri zlate ešte aj nejaké ďalšie komodity. Toto portfólio by vám robilo ročne 5,12%. Druhé miesto, klasické portfólio 60% akcie, 40% dlhopisy, zhodnotenie na úrovni 6,5% ročne po zohľadení inflácie. Áno, a na prvom mieste skončili, správne ste tipli, globálne akcie, ktoré keby ste dali na 100% do svojho portfólia, tak vám ročne robili takmer 7% už po zohľadení inflácie. Akože vždycky to nakoniec bude o vašom rizikovom profile, ako zvládate výkyvy na trhoch, bude to o vašich finančných možnostiach a cieľoch, čo tými investíciami chcete dosiahnuť. Ale to už je na debatu s profesionálnym financial life planner.